Jednou z top turistických akcií, ktorá už od roku 1983 sprevádza nadšencov pohybu v prírode po sobotiských kopaniciach, je turistický pochod Sobotiska 15 pod taktovkou Klubu slovenských turistov Sobotište. Po dvoch rokoch, kedy sa podujatie nekonalo kvôli covidu, boli organizátori plní odhodlania sa k nemu tradične vo sviatočný 8. maj vrátiť. Posledný ročník v 19. roku sme mali rekord 2806. Dneska sme mali teda podľa našich prepočtov 1554 účastníkov, čo si myslím, že na okres a na našu dedinu, ktorá je teda historicky veľmi pútavá, tak je to vynikajúce. Organizačne sme boli veľmi dobre pripravení, lebo sme prešli všetky trate, sme to obnovovali, všetky základné barvy sme hodili, ktoré teda pokrývajú našu časť Sobotisku. Tá sa pohybuje okolo 100 km, takže no a samozrejme narobili sme nové diplomy, samozrejme pohostenie, to je prvoráde pre nás, takže v tomto smere sme ako veľmi spokojní. Sobotiska 15 začínala skromne, no za 38 ročníkov z lokálnej formy prerástla na jeden z najznámejších turistických pochodov v širokom okolí. Postupom času sme to tak rozbehli a začali sme si značkovať svoje trate, svojím značkovaním, len bielým značkovaním a jedným smerom. V 92. sme išli na školenie značkárov a dostali sme sa do takej situácie, že chceme tú celú našu časť Sobotisku dostať do map. Takže stali sme sa značkári, naznačili sme všetky 4 základné barvy, čiže v Sobotišti je jedna z najväčších križovatiek turistických. My sme si vybrali najmenšiu 10-kilometrovku na vrch Uchánok a späť. Okrem toho si mohli ľudia vybrať 12, 15, 30 či 50-kilometrovej trate. Už predchádzajúci deň sa usporiadatelia museli popasovať s dažďom, ktorý strašil aj počas pochodu. Nakoniec to bolo však len zo pár kvapiek, dusno a opár, ktorý sťažil výhľady, ale i tak sa bolo na čo pozerať. Milo prekvapili miesta na občerstvenie. Prakticky vždy, keď sme dopili, sme prišli na miesto, kde znova čapovali, takže v tomto smere úplná paráda. A navyše zo strany organizátorov podpora podnikateľov. Pokryť taký o rozsah našich trás nebolo možné v našich sílách už, tak sme všetkým povedali, zarobte si a my nechceme od vás ani cent. Obec Sobotište a jej okolie je ako stvorené na pešie a cyklové lety. Nachádza sa tu kaštiel, kúria, zvonica, Habánsky dvor a ďalšie historické budovy spolu so zachovanou ľudovou architektúrou a malebnými samotami. Toto máme jedno také možná šťastie, alebo máme to od Boha, jak sa povie, lebo máme krásne výhľady, máme lúky, máme hory, takže ľudí to strašne zaujíma. No a samozrejme potom sú nespočetné výhľady, ja neviem, Javory na Malé Karpaty, áno, Biele Karpaty a ďaleké potom až Rakúsko, lebo odtiaľ je krásne vidieť vrtule. No takže, že tie výhľady všetci nám trošku akože závidia. My sme postavení v Severné záhorie a napríklad taký Holíč alebo Studienka, to sú tak väčšinou akože na rovine. Aj keď teda jej bory sú krásne, len tieto výhľady z tých našich kopcov, to je neskutečné. Samozrejme, touto cestou chcem poďakovať všetkým tým, ktorí držíme tú Sobotisku 15 a Sobotisku turistiku nad vodou. No a chcem poďakovať samozrejme celej obci, všetkým organizáciám, ktorí nám pomáhajú, či sú to hasiči, či sú to futbalisti, či sú to Unia žien. Takže klobúk dole. No a ja si myslím, že táto spolupráca, keď vydrží, tak Sobotište bude len turisticky a aj rekreačne strašne rozkvitá. Pri návrate sa mohli turisti zastaviť vo vynovenom múzeu, teda bývalom Habanskom mlyne, ktorý sa najnovšie v cene Fénix kultúrna pamiatka roka dostal medzi 12 finálnych nominovaných pamiatok. Gratulujeme obci Sobotište, do ktorej sa určite ešte vrátime, aby sme vám približili komunitu Habanov a historické dedičstvo tejto malebnej dediny v údolí riečky Teplice, alebo aj Vrbovčianky či Maline, ako miestni hovoria. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, prípadne sa prihláste na odber YouTube kanála. Ďakujeme.